volám sa Jana Jánošiková, vybrala som si cvičenie VR. Toto cvičenie vykonáva na dva pokusy. Jeden je jeden examinátor, jeden proband. Proband vlastne bude štať v paralelnom postavení s dotykom siete. Začneš tak, že vlastne, jakmile sa vlastne proband odlepí od siete, vtedy examinátor zapne stopky. Budeš bežať tak, že vlastne bežíš k jednej loptičke, v ľubovoľnom poradí bežíš k lopte, na maximum, pobereš loptu, bežíš k sieti, s dotykom siete musí prehodiť za sieť, v žiadnom prípade ju nesmie odhentiel házať, čiže vždycky sa musí dotknúť. Takto vyzbiera všetky lopty. Examinátor zastaví stopky vtedy, keď poslednú loptičku doloží, prehodí za sieť.